Poďme sa pekne ako v škôlke usadiť vedľa seba. Ďakujem. Kto niekoho hitne, už ste spokojní. Dobre, ďakujem. Poďme na to. Čaute ľudia, ja som Michal a ja vás vítam konečne pri mojom vlastnom serveri, modovanom serveri. Som tu spoločne s Thompsonom, Martinom, Oliverom a Foxym. Čaute chlapci. Čaute. Čau. No a dneska to bude, teda ako som spomínal, modovaný server. Ja si tu rovno dávam waypoint, lebo aj to tu máme, samozrejme, nesmie chýbať. Tak dám si sem waypoint na spawn. Waypoint. Mišo, ja nepotrebujem, lebo ja tu mám 2 smrti už. No, teda, takže si, čo? chlapci, rád vás privítam na tomto serveri. Som rád, že ste prijali pozvanie. Už mi chýba jeden hanger. Dúfam, že sa budeme spoločne zabávať. Poďme na to. Oh no, Gringe! Chlapci, kam idete? Dobre, ideme. No, Poďme hen tam je drevo. Chlapci, Strom. tam je veľa dreva. Poďte, ideme. Ja mám rozničil ten důl. Kdo? Meso. Ne, Tomáš to robil. Ne, ja, Tomáš. Potrebujem žrádlo. Tomáš? Ja? No áno, Pátora. Jo, fakt, po tebe idem. Čakajte na mňa, potrebujem žrádlo. Za to je... Chlapci. To je moty. Chlapci, aká jaskyňa, ale tam pôjdeme asi až potom. No pokiaľ neodídeme niekam do prdele. Takže čaute ľudia, tu je Michal tak po 4 dní natáčania od tohto videa. Vzhľadom na to, že toto je moje úplne prvé video, tak si s vami aspoň takto aj popri tom, ako s chalmi budeme hrať, tak si s vami priblížim, ako bude prebiehať moje fungovanie na platforme YouTube. A všetko vám vysvetlím, pozerajte až do konca, aby vám nič neuniklo. Ťažím? A kokos, no. Na serveri máme približne 25 modov, ktoré nám tak trocha vylepšujú svet, ako napríklad tento Region Soul Explored, ktorý nám pridáva 70 biomov nových, aj s menšími lagmi, ste to mohli predsa len vidieť. Taktiež aj voice chat, ktorým si môžete rozprávať s kamarátom rovno z hry, a keď si vytvoríte grupku, tak môžete aj bez toho, aby ste boli vedľa seba volať, no a jednoducho tú grupku môžete aj opustiť, takže je to fakt veľmi dobré na takéto volanie. No a tuto už máte Journey Map, môžete pomocou vytvorení waypointu si nájsť spawn, domček kamaráta alebo hocičo iné, čo potrebujete nájsť, takže je to vážne užitočné. Je v točení a asi nikdy ani nebudem, ale juj, tak to nie. Ja som myslel, že ten pavúk bude dobrý, choď preč, nechaj ma. Loď. Dobre, healujem sa. Dobre, výborne. Takže, Starborci. Nazdar. Mám kaknú. Máme posteľ? Nebudem sa k tomu vyjadrovať. Prečo? Lebo som slepica? Je ešte niekto taký, že nemá posteľ? Ne. Ja mám. Aha, dobre. Já ji mám, protože jsme našli vesnici, proto jsem ti psal, aby si přišel. No. Jo. To som jedne tam. Tak to je. Nice. To mi nerob. A to je? No. No.
každopádne, Kámo! Ten armor je hrozně slabý. ja si myslím, že sme toho dneska natočili celkom hodne, chlapci. Si robíš prdel, teď jsme ani nikdy našli žádný dobrý spot na bývání a ty dva dementi jsou že daleko od nás. Áno, všimol som si na Kámo, mape. už mají svůj svět. Ja som... Míša totiž má natočené, není moc dobrý na ten, jako. Takže No, urobili ja by som to ukončil iba v tom zmysle, že first half of this year. Nie, to ste nepočuli. Dobre, každopádne toto video by bolo iba takým prvým začiatkom. Asi budeme teraz trocha hantiť v off-kamere, ale potom na ďalšiu časť už sa môžete tešiť aj s tým Kámo! dvojčetom. Foxy mi sľúbil, že mi s tým pomôže. Však. Aha, tak nič. Každopádne, pre toto video by to bolo zrejme úplne všetko. Vďaka, že ste si ho pozreli. So mnou tu bol dneska Tomáš, Martin, Oliver a Tomáš, takže díky kluci. Děkujem. Niekedy na budúce. Už skoro na budúce. Zatiaľ. Čaute. Takže toto by bol úplný koniec dnešného videa. Prepáčte, že bolo tak trocha kratšie. Myslel som si fakt, že bude dlhšie, lebo mali sme toho natočeného veľa. Ale nechcel sa mi moc strihať, priznám sa vám. Ale budem rád, keď zakliknete like, dáte odber aj so zvončekom na mojom kanáli a napíšete mi nejaký pekný komentár. A zase niekedy na budúce. Čaute. Ešte vám poviem jednu vec, videá na mojom kanáli budú vychádzať tak, že zrejme začnem od oktobra a toto video vám zrejme vyjde 5. alebo 6. oktobra a bude to tak, že prvý týždeň, čiže 5. alebo 6. aktuálne video, potom ďalší týždeň predtočené, potom 19. 20. znova aktuálne a tak toto bude pokračovať aj ďalej.